dohodnúť sa v tých rokovaniach predchádzajúcich, či to boli Diakovce alebo iné miesta, že predsedovia aj jednej, aj druhej strany nebudú na seba na zjazde útočiť. To znamená, že pôjdu racionálne, bez nejakých osobných útokov. Je pravda a zostáva faktom vo vystúpeniach, že práve túto dohodu porušil práve náš predseda súdu Juraj Jarošovský. Začal útokom. A to zrejme pobúrilo súdruhov na čele so súdruhom Fejšom, ktorí odišli zo zjazdu. Ja nebudem hovoriť o ďalších záležitostiach. Hovorím to len preto, že vlastne to sú zárodky základu vzniku komunistickej strany Slovenska. A vlastne založené na takýchto už rozporoch. Nebudem hovoriť ja, pretože na to nie som kompetentná, o záležitostiach dotýkajúcich sa ekonomiky obidvoch politických subjektov. Je pravda, že stav pokladne KSS 91 v tomto období bol vyslovene nula, teda nulový. A ostali aj záväzky voči KSČM. To sú nezvratné veci, pretože o tom boli dokumenty a to sme mali predkladané na rokovaniach nasledujúcich orgánov strany. Sú to teda otázky ale pre zasvetenejších a možno len pre súdruha Ďaďu a súdruha Fejša. Takže o tom ja nebudem hovoriť, čo bolo v dokumentoch, ani nejaké dohady, ani odsudzovanie. Celé nasledujúce obdobie od zjednocujúceho zjazdu až po 7. zjazd je vlastne obdobím názorových stretov rôznych skupín a tie názorové strety pokračujú v osobnej nevraživosti funkcionárov až po dnešnú dobu. Súdružky, súdruhovia, v komunistickej strane sa robili vážne chyby a tie sú našim najväčším nepriateľom. Ja som o tom tiež písala v krokoch a dostala som sa tiež do nemilosti práve preto, že som niektoré chyby vypíchla a aj titulok tohto môjho príspevku bol našim najväčším nepriateľom sú naše vlastné chyby. Vy poznáte moje vystúpenia a tie vystúpenia sú väčšinou otvorené, kritické, aspoň tak si myslím teda, že nie som servilná nikomu. A častokrát za toto obdobie 20 rokov som mala problémy, možno mám problémy, možno som bola rebelom, možno som sa niekedy vymýkala spod kontroly niekoho, ale vždy som šla to svojou cestou a vždy som si myslela, že je to správne, čo robím. Pokiaľ mám vnútornú predstavu a vnútorné presvedčenie, že čo robím správne a niekto ma nepresvedčí, že to nie je pravda, tak dovtedy budem robiť tak, ako som robila teraz. Musíme sa však vrátiť práve k prvému zjazdu KSS v Leviciach. Častokrát o tom hovoríme. To bol v roku 1994. Tento prijal program, prijal stanovy a od toho sa musíme odvíjať. Každý zjazd, každý, ktorý prebehol za toto 20-ročné obdobie, bol rovnako historicky významný ako každý iný zjazd. Každý jeden. Preto som povedala v úvode, že je potrebné si sadnúť a pekne chronologicky všetko prejsť, pripraviť tak, aby historicky sa fakty už nemanipulovali a názorové si vyjasniť prístup tej alebo onej strany ku zásadám, princípom komunistickej strany a jej fungovania. Celkom na záver mi dovolte jednu myšlienku. Je to môj osobný názor, som povedala, že to teraz som tie osobné názory nedávala, ale tento raz si neodpustím, že po roku 1989 bola komunistická strana Slovenska postavená, dá sa povedať, na dvoch pevných pilieroch. Stávalo sa na jednom pilieri, bola jedna strana
Títo piliere boli osamostatnenie pevné. Ale rovnako pevnými piliermi môžu byť aj rôzne skupiny názorové sa odlišujúce pre budovanie súčasnej komunistickej strany. Myslím si ale, že dnes fungujú ako rôzne platformy či skupiny, ktoré sa organizujú vo vnútri strany. Všetci hovoria o tom, že ich základ je učenie Marxa, Engelsa a Lenina. Všetci idú s červenou zástavou. Čo nám bráni k tomu, aby sme skutočne vyrukovali s tou červenou zástavou von medzi ľudí tak, aby sme ukázali, že komunisti sú skutočne jednotní? Možno je šiknosť, zase je šiknosť určitých funkcionárov alebo predstaviteľov niektorých z týchto skupín. Myslím si, že ale my nemáme iné východisko. Ak chceme fungovať, nemáme iné východisko, ako sa zamyslieť seriózne nad tým, ako bude fungovať komunistická strana Slovenska v tomto pre nás nepriateľnom systéme, v ktorom musíme žiť a ktorý nás bojkotuje. Verím, že včas všetci, tak ako my tu, ktorí sme skalní, sedíme, túto nezvratnú a naliehavú úlohu pochopíme. A pochopíme ju aj v čase, keď poviem poslednú skúsenosť osobnú zo včerajška, keď prebiehal u nás štrajk železničiarov, strojvodcov, železničiar je všeobecný pojem. Štrajk strojvodcov. Bola som osobne pozrieť na stanici v Banskej Bystrici. Vlaky stáli, výpravcovia odmietali dotierali novinárov, pretože pevne si stáli za tým, že štrajkujú. A štrajkujú za správnu vec. Dostalo sa mi do ruky tieto dva materiály. Ja si ich dovolím, lebo toto je naša pôda. Pôda komunistická. Jeden je od Federácie strojvodcov Slovenskej republiky, kancelária prezidenta, ktorý hovorí o tom, že kancelária prezidenta Federácie strojvodcov a tak ďalej oznámila, že odborová organizácia Federácie strojvodcov vyhlasuje na deň 27.5.2011 v čase od 14.50 do 15.50 výstražný štrajk. Na základe rokovaní s vami štrajkový výbor Federácie strojvodcov Slovenskej republiky rozhodol, že v rámci železníc Slovenskej republiky od tohto štrajku ustupuje. Nebudem ďalej čítať, podpísaný Milan Kušták. Práve ten, ktorý včera v televízii hovoril niečo iné. Ale toto je dokument, ktorý bol poslaný na všetky stanice výpravcom. A vonkajší výpravca stanice dostal ďalší list, ktorý nebudem celý citovať, poviem len. Závery rokovania zástupcov ŽSR a zástupcov federálneho Federácie, áno, viedli k rozhodnutiu, že Federácia strojvodcov Slovenskej republiky v rámci ŽSR od štrajku ustupuje. Toto rozhodnutie sa týka výlučne zamestnancov železníc Slovenskej republiky. V železničných spoločnostiach ŽSR Slovensko a ŽSR Cargo Federácia strojvodcov Slovenskej republiky od štrajku neustupuje. Proste je to jedna obrovská fraška, demagógia,